Čaute ľudia, ja vás vítam v mojom prvom videu a dneska je to video z Counter Strikeu a som tu s Norou. Čaute ľudia. Dobre, a ako vidíte, ja som Fan a on je Zeta. A zaraz sme sa aj dohodli, že potom si zrobíme spoločný kanál. Ešte neviem, jak sa bude volať. Meno musíme nejaké vymyslieť poriadne. Budeme natáčať ešte hry, napríklad Minecraft a všelijaké iné. Väčšinou budeme natáčať spolu alebo sami, ale väčšinou asi spolu by som povedal. To si píš. Ty vole, hajzle. Akurát rozmýšľam, jak by sa mohol volať kanál. No, ja nie som taký dobrý vymýšľateľ ako Noro. On vie vymyslieť dačo. Gamers SK? Možno, ale neviem. Kámo, toto bol dobrý fight. Ako vidíte, ja už som dávno nezhral Counter, takže na mňa sa nepozerajte. Ideme na to, lebo takto baví ma to. Neprišli sme tu spievať, ale hrať Noro. Dobre. V popisku videa bude už vymyslené meno. Llamatame mierda. Bude už vymyslené meno z kanálu. A to. Proste meno z kanálu, potom to všetko povybavujeme a... Budeme vydávať aj live streamy. Dá sa to tak povedať. Zrobíme aj nejaký špeciál za 50 odberov. Alebo aj za 10. Aj 10 je dosť. Dačo aspoň. Hej. Ja by som povedal, že za také 3 videá by som mohol získať 10 odberov. Dobre, proste budeme robiť videá, challenge, vlogy. Takže tu, kde je bomba. Áno. Trošku bugy. Takže... Dobre. Ešte, že nemám lagy. Pozrite sa na roleping. Dobre, teraz ja mám väčší. 110. A ešte jedna vec, budeme to. No, ja budem mať server na Minecraft, takže ja s Lorou budeme majiteľia sa o neho starať. Snažíme sa urobiť nejaký youtubersky. Takže proste vy dvaja youtuberi plus majiteľia a ešte pohľadali nejakých youtuberov. Loro sa mi zase schoval. Aj. Dúfam, že sa tu teraz nepripojí nejaký hacker a... Proste... Dobrý máš ping. Čo? To jak? Tak ja som si akurát všimol, že tu máme aj padaky. Fakt? Aha, fakt. Noro, máš padáka. Ale čo? Lebo si zlý. Ja nie som zlý. Ale ako vidím, tak asi si. Ale to nie je pravda. Ale je to pravda. Jaj! Je strpla noha. Mie ruka.
Sa cítim, aké mi po nohe Moravce uliezli tiež. Jaj. Trpla. No a ešte Moravce mi po nej lezu asi. Dobre, takže hneď po tomto videu zrobíme... Kanál. Nie, hneď, áno, zrobíme určite kanál, ktorý uvidíme, jak sa bude volať. Ešte niečo vymyslíme. Budeme natáčať čojaké éry. Všelijaké. No. Ešte mi čo dá. No, takže budeme natáčať všelijaké Need for Speedy kantery. Naše Steamy dáme do popisku videa. S tými? Áno. A ďalej. Nebojte sa, ja vám nedám môj Steam. Dáme do popisu vám ešte dáme náš Twitch, ktorý si zrobíme aj Facebookovú stránku. Ktorú už máme vytvorenú, nie? Hej. Hej. No, tak sa bude volať aj channel. A zrobíme taký poriadny obrázok. Neviem, či nám bude vôbec treba aj intro. No, intro určite skúsime zrobiť. Hlavne ja. Také veci dávam na Nora, pretože Je dobrý. Norovi sa s takými vecami darí. Určite budeme si radi aj s editami, videami, strihami a také. Nebojte sa, nebudeme jak títo. Tak dáme si ešte... Potom dáme IPčko aj od toho serveru. Dobre. Ešte si dáme 3 kola rozhodujúce a ukončíme diel. No, video bude trošku neskôr vydané, pretože Treba nám robiť. dokým porobíme 6 kola, trošku to potrvá, možno, že zajtra vydáme. Toto bude skúšobné video, ktoré dakedy dáme za súkromne, že by sme sa nehambili, že také šupné video. To bude zatiaľ ukázka, že čo budeme a tak ďalej. Určite za nejakých tých zhliadnutí na YouTube alebo tých odbery si buď vylepšíme kompy, alebo si môžeme kúpiť dokonca naše štúdio nové, ktoré má napríklad už Gogo, má vlastný Beatment, má už svoju akedy vlastnú izbu, štúdio, alebo jak má Jirka svoju nádhernú izbu. A určite by sme si mohli kúpiť aj PlayStation 4 a mohli by sme bať hejsty. Jak gamer a Jirka. Jirka král. Ale nebojte sa, my nie sme kopírákovia, takže nebudeme to kopírovať všetko. Vymyslíme si dačo sami. Hej. A do komentárov nám môžete napísať, že čo robíme zle, čo dobre, čo sa vám páči i čo sa vám nepáči. Už ho tu počujem. Tu je. Dobre, to bolo rýchlo. Ty vole, nechápem, ak mi môže dať ešte taký... Môžete napísať do komentáru rôzne challenge a tak ďalej. Neviem čo ďalej. Môžete dať like, dislike, nám to nebude vadiť. Ale poteší nám ten skôr odber a like. Mohli by ste nás potešiť lajkom alebo odberom. Podľa toho nebojte sa, ale budeme ako to viac videí vydávať. Nebudeme tak za deň, No. za deň možno natočíme takých 2 videá. No, možno ani nie, lebo budeme musieť editovať a tak ďalej. Určite budeme byť, mohol by som aspoň ja byť, keď je Kiko na Omegui,
A Co? mohli by ste nás stretnúť, Omega. A mohli by ste nás stretnúť naživo. No a ja sa najviac teším na tie live streamy, ak budeme dávať a tak. Až rozhodujúce koho. Live streamy budú trvať, no ešte to som chcel povedať, môžete do komentáru napísať, cez čo máme robiť live streamy. Či cez YouTube, alebo cez ten Twitch. Ale budeme cez obidve. Budeme radšej cez YouTube, je to ľahšie. No. No, a ja by som sa pre dneska už asi aj rozlúčil. No to aj ja. Toto bol tak, jak to nazveme, úvodný diel našeho začiatku na YouTube. Taká informačka. No, tak prvá a myslím, že nie posledná. No, toto by bolo na dneska všetko. Keď tak môžete nás potešiť lajkom, odberom. Kiko, kde si, nech sa pozdravíme. Ja idem na bombu. A ja idem na bombu. Kde si? Tu na tebou. OK. Superman. Dobre, to by bolo na dneska všetko. My sa s vami učíme a mohli by ste nás potešiť lajkom, odberom alebo... Dobre, nebudeme mohli by ste aj dislajkom. To by bolo na dneska všetko. My sa učíme a čaute. Čau, čau.